Nemenovaný otec z Nového Zélandu zverejnil zoznam, ktorý dostala jeho dcéra v prvý deň v práci od svojho šéfa. Z toho zoznamu vyberám. Život nie je fér, zvyknite si, po prvé. Po druhé, ak si myslíte, že váš učiteľ bol tvrdý, počkajte, kým budete mať šéfa. Po tretie, príprava hamburgerov nie je pod vašu dôstojnosť. Vaši starí rodičia to nazývali príležitosťou. Po štvrté, televízia nie je o realite. V reálnom živote musia ľudia odísť z kaviarní a pracovať. Po piaté, buďte milí k biflošom, sú vysoké šance, že pre jedného z nich budete pracovať. Ono, ten žáner životných rád je taký populárny, že vzniklo samozrejme ako prirodzená reakcia na to parodie na životné rady. Tak je taká životná rada, že keď niekomu podaruješ rybu, postaráš sa mu o večeru, ale keď ho naučíš chytať ryby, postaráš sa mu o živobytie. A druhý k tomu dodal takú životnú múdrosť, keď niekomu urobíš ohník, tak mu bude teplo jeden deň, ale keď niekoho strčíš do ohňa, tak mu bude teplo do konca života. Áno, to môj ujo. Môj ujo uznával biflošov a tvrdil vždy, že bifloši to v živote najďalej dotiahnu. No, a chcel odo mňa, aby som sa biflovala a vyberal mi aj, čo sa mám biflovať. A väčšinou to boli veci, ktoré sa mi v živote nemohli zísť. Napríklad mená od januára do decembra. Abel, Daniel, Titus, Artur, Dalmir, Troch kráľov, Bohuslav, Severin. Mohla by som pokračovať. No potom, ako sa ti to zišlo teraz? No, potom chcel, aby som vedela maloráška vzor 56, hlaveň, muška, cieľník, záver, pažba, spúštkovanie, popruch. Potom chcel, aby som vedela vrsty zeme. Sial, sima, krofe, sima, nife, sima, nife, jadro. Ja som sa týchto hlúpostí naučila strašne veľa a on ma potom skúšal a hovoril, dobre, Olina, ty to ešte v živote, ty niečo dokážeš, budeš tak poštárka ako ja a budeš roznášať listy. No. Olinka, koľké roky toto ležalo na tej polici, no, tuto v zádu, teraz to zasvietilo. Olinka, všetko je pred tebou, držím ti palce.